Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. Dnes tu mám slizovú výzvu a budem robiť dva druhy slizu. Jeden urobím z gliby. Gliby sliz bude zelený z roztoku na kontaktné šošovky, lepidla a sody bikarbóny. A druhý sliz bude zlatý sliz a pre neho som si tu pripravila takéto zlaté plátky. Sú super krásne. To zmiešam v príhľadnom lepidle a samozrejme pridám ešte ďalšie zlaté prísady. No a do tohto gliby slizu tiež dám nejaké hnusné a odporné škaredé prísady, aby bol naozaj odporný. Takže trošku farby, trošku polystyrénu a všetko v takých tých odtieňoch nepríjemných. No a budem zvedavá na váš názor, ktorý z týchto slizov sa vám páši. Píšte potom dole do komentárov a hlasujte za váš obľúbený sliz. Začneme z gliby. Prvá dôležitá prísada, do misky si nalejem priehľadné lepidlo, peknú dávku tam nalejem, k tomu rovno pridám prášok gliby. Tak, opatrne odložíme. Pridám zelenú farbu s trblietkami. Zelená dávka polystyrenových kuličiek k tomu. Samozrejme soda bikarbóna a roztok na kontaktné šošovky. A celé to dobre premiešame. Začína to byť tuhé. A je to zelené ako príšery. Po pár minútach je môj monster sliz hotový. Trošku ho treba miešať, keď ešte lepí, prípadne pridajte roztok na kontaktné šošovky. A tento sliz je naozaj hnusný. Naťahuje sa a má v sebe tie vlákna hnusné. Strašidelný monster sliz. Číslo 1, takže zelené sliz je hotový. Poďme na zlatý. Začneme samozrejme opäť priehľadným lepidlom. Pridám dôležitú prísadu. Zlaté plátky. Lepí to dokonca aj na prsty. Takže toto by mohlo stačiť z týchto našich plátkov zlatých. Pridám trošku zlatých trblietok. Možno ešte neskôr pridáme trblietavé lepidlo, to uvidíme. Najskôr pridáme sodu bikarbónu a roztok na kontaktné šošovky. No a môžeme miešať. Je to mega trblietavé. No a tu je zlatý sliz hotový. Tento zlatý vám ešte takto ukážem. Po troche miešania a pridania roztoku je hotový. Podľa mňa je nádherný, krásny, trblietavý. To zlato tomu dodalo naozaj úžasný lesk. Je tam trošku aj takej bielej alebo priehľadnej vďaka tomu lepidlu. Mne sa páči a tento sa mi páči trošičku viac z týchto dvoch, musím povedať. A vedľa neho je hrozo strašný zelený sliz, ktorý sa naťahuje a má strašidelnú a hroznú konzistenciu. Som samozrejme veľmi zvedavá na vaše názory, ktorý by ste otestovali radšej, tento zlatý alebo tento zelený z gliby. Píšte dolu do komentárov a budeme
hlasovať, ktorý sa vám páči viac, ktorý by ste si vyrobili radšej vy. Ak sa vám moje video páčilo, nechajte mi palček hore, poteším sa. Ak máte chuť, prihláste sa aj na odber kanálu, potom uvidíte naše ďalšie výtvory, novinky a videá. Popozerajte si aj ďalšie videá a ahojte na budúce. Čaute!